Výborne. Nevadia, poďme, podanie. Tak mi vie, že toto bola povinnosť, som si to tak pokladal za povinnosť. Hraj, Roman. Odstolať, on robí krok do zavila. Ku stolu. Roman, ku stolu choď. Dobre, Roman. Dobre. Poď ešte, poď. Nič. Poďme, poď, ešte sa dá, poď. A ku stolu. A pri stole. Bože, Gol číslo 6, Kysel Martin, Kľúčar Matej. Gol číslo 6, Kysel Kľúčar. Ku stolu. to je ono, poďme. No neviem, rozhodca tam je. Rozhodca tam je, kto? Nemôže mať, on to vystrvoval, vieš? Alebo tlačí. No, alebo tlačí. Nevadí. Hraj, Roman, ku stolu. Dobre, Roman. Dobre, poď. Ešte loptu. Nevadí, Ku stolu. Dobre, Roman. Dobre. To je ono. To je ono. Ešte. A pri stole. Dobre. Dobre. Máš servu. nevadí. Bodík. A ku stolu. A ku stolu. Neodchádzal si ho. Super. Dobre. No.